Dnes sme sa s Peťkom vybrali na chlapskú výpravu. Nachádzame sa v sedle Malý Štúrec. To je sedlo nedaleko Šachtičiek. Tu sme sa ocitli pri nejakom kríži. No za mnou, tam hore na kopci, je to veľmi vidieť, sa nachádza vrch Glezúr. Týmto smerom za mnou, tu kde je vidieť Peťka, tu dole je Špania dolina. No, tu je vidieť to samotné sedlo. V zime sa tu dá dôjsť napríklad na bežkách k bunkru Morho. Kde je tu bunker? Vojenský bunker Morho. Tamto tým smerom je niekoľko kilometrov vzdialený nad starými horami. Tu na dole vedie nejaká cestička, ktorou by sa dalo dostať na Staré hory. Ale my sa vyberieme touto cestičkou popod Glezúr, pretože tam sa nachádza cieľ našej výpravy. Je to Stará banícka osada Piesky a vybrali sme sa na ňu hľadať minerály. Dnes máme ideálny deň, pretože včera popršalo. Čiže podľa informácií, ktoré sme sa dočítali na internete, je to najlepší deň, kedy môžeme povrchovo hľadať na halde, pretože halda by mala byť od dažďa umytá a na povrchu by sme mali vidieť aj to, čo za bežných dní vidno nie je. Tu sa nachádzame na takej nenápadnej odbočke. Touto cestičkou sa dá dostať hore na vrch Glezúr. Priznám sa, že nikdy som tam nebol, lebo ten vrch je asi zarastený a nie som si istý, či je z neho vôbec nejaký výhľad, ale niekedy sa tam možno s Peťkom prídeme pozrieť. Okolo Glezúra vedie takáto polná cesta. Je to celkom príjemná prechádzka. Dá sa na druhej strane dôjsť k dole do Španej doliny, alebo prípadne sa dá ísť aj opačným smerom. Čiže koho nezaujímajú minerály, tak môže si tu naspraviť takú väčšiu okružnú cestičku. Našli sme odbočku. Tu z tejto polnej cesty ide nie je veľmi viditeľný takýto lesný chodník, ktorý by mal prísť z hornej strany smerom tam, čo vykukuje Peťko, tak tým smerom by sa mali nachádzať tie vrch. Hej, týmto smerom by sa mala nachádzať tá osada Piesky a niekde najvrchnejšia halda, ktorá je prístupná s týmto chodníkom, tak by sme sa po nej mali k nemu dostať. No a ešte sme prešli len pár metrov po tom chodníku a presne sa splnilo to, čo sme sa dočítali na internete. Je po daždi, našli sme v priebehu chvíľočky takéto minerály. Samozrejme je to len povrch, ale toto je to, čo sme sem prišli hľadať a vyzerá, že keď tu v lese sme našli prvé minerály, že máme veľkú šancu, že nájdeme niečo podobné, ale lepšie priamo dole na tých haldách. Pri chodníku sme našli miesto, kde celkom zjavne niekto kopal a pravdepodobne tu hľadal minerály, ktoré sme z výšky objavili tu na týchto kameňoch. Má to takú krásnu modrú farbu, aj keď tieto sú úplne malilinké a toto by mal byť vzácny minerál azurit, ktorý sem ľudia chodia hľadať. A už sme na vrchu haldy. Čiže trvalo nám to sem tým chodníkom asi len 5 minút. Celý ten chodníček pozdĺž, ktorého sme išli, bol rozkutaný na jednu na druhú stranu, ale pravdepodobne iba starými šachtami. A toto je samotný vrch haldy Piesky. A teraz budeme postupovať nižšie. Ako vidíte, je to veľmi rozsiahle a skúsime najprv na tomto mieste na povrch pozrieť, či sme schopní tu nájsť nejaký pekný minerál. V priebehu pár minút tu Peťko našiel prvý kamienok, má modrú farbu, čiže toto je pravdepodobne kúsok toho azuritu, ktorý hľadáme. Chvíľka hľadania, našli sme nádhernú ukážku toho, čo sme sem prišli nájsť. Nie som odborník na mineralógiu, ale tie zelené kúsky by mal byť chalkopyrit a to modré, krásne, to by mal byť ten azurit. Dúfame,
že nájdeme ešte o mnoho krajšie ukážky, lebo toto nám trvalo na tejto halde možno minútu, kým sme našli tento krásny kúsok. Prehraňali sme sa tu na haldách asi pol hodinku a také najnádejnejšie kúsky sme si tu vybrali. Nevieme to v tejto chvíli posúdiť, takže máme malinké, úplne celé modré kúsky a máme potom kamienky, ktoré sú prerastené rôznou modrou farbou. Doma to poumývame a budeme pozerať na internete, že či to, čo sme našli, či má nejakú zberateľskú cenu alebo nie, lebo v tejto chvíli sme s Peťkom len amatéri zberatelia a vôbec toto nevieme posúdiť, ale to, čo sme našli, bolo veľmi jednoduché. Všetko to bolo na povrchu. Len sme to prehľadávali a zbierali, čo sme mali pocit, že by za niečo mohlo stáť. Nachádzame sa niekde uprostred pieskov, všade okolo sú haldy. Není v našich silách, aby sme toto v priebehu jedného dňa celé prehľadali. Dokopy sme kútali na tých haldách asi hodinu. Máme asi 2 kg nejakých kameňov, ktoré budeme doma umývať a triediť. No a zatiaľ sme spokojní, aj keď už sme trošku unavení, lebo stále beháme hore-dole po haldách. Ale nachádza sa tu veľmi rôznorodný materiál. Teraz pred chvíľou sme hľadali na mieste, kde bol taký železitý materiál. Teraz sa nachádzame na mieste, kde je úplne iná sutina, taká čierna až sivý kameň. Všade behajú jašteričky. Ale Peťko hovorí, že už mu dnešného výletu stačilo. Tak uvidíme, že čo si z toho odnesieme. Ale zdá sa, že sme obaja spokojní s tým, čo sme tu zažili. Tak ešte budeme pozerať na internete, že či to, čo sme nazbierali, že či to má vôbec nejakú hodnotu. V tejto lokalite ukončujeme náš geologický výlet. Je to pod miestom, kde sme začali zbierať a tak ako boli hore na tej halde tie krásne modré minerály, tak aj tu na dole sa nachádzajú, tu sa dokonca nachádzajú na väčších skalách, ale keďže už máme asi 3 kg tých skál nazbieraných, tak už ideme zamieriť domov a ideme skúmať, že čo sme vlastne našli. Aby ste videli, že ako to tu vyzerá, len som sa sklonil k nejakému kameňu, na ňom je minerál. Zamierim sem, ďalší minerál. Zamierim sem, ďalší minerál. Ďalší minerál, ďalší minerál. Čiže vidíte, že tu je to posiaté tými skalami.